Takže čaute, ja som Eva a dneska vám ukážem moje kone, šlejch aj postavičky. Najprv začneme týmto. Volá sa Clifford. Je to Tinker. Ďalej. Tu mám tohto. Tuto volám Xperia. Je to arabský, alebo neviem, nejako tak. Ďalej. Mám tohto sedlandského poníka. Ten sa volá ešte... No, dala som mu meno, ale nikomu sa nepáči. Je to Huawei. Väčšinou týchto koní sú značky mobilu, mená. Toto je môj obľúbený. Volám ju Lucy a je to Hanover. A potom tu mám toto žriebetko. To neviem, aké je plemeno. A volám ho Sony. Potom tu mám ďalšie žriebetko. To mi minulý štvrtok prišlo. Volá sa Samsung. A je to... viem, aké je to plemeno, ale neviem si teraz spomenúť. A toto je Ferrari. Tiež neviem, aké je to plemeno. A toto je ten posledný. To je tiež neviem, aké plemeno, ale volám ho Ford. A teraz na jazdky nemám, len 3, ale to nevadí. Tuto. To je voľnočasová. Volám ju Melisa. Potom táto. To neviem, aká je, ale volám ju... No, môj bratranec sa s ňou hráva a myslí si, že je to chlapec, takže sa hrá, že meno je Walter, ale pochybujem. No a ďalšia jazdkyňa je táto, to je tiež voľnočasová. No a tá sa volá... No, Segra jej dala meno Eliza, lebo má podobné meno. No a toto bolo celé video, dúfam, že sa vám páčilo. Zase mi príde nový balík, tak vám to potom ukážem. Ahojte.